Vítajte v druhom dieli nášho miniseriálu 50 rokov bestselleru, v ktorom si predstavíme Volkswagen Golf Country. Koľkokrát sa stane, že výrobca objaví niečo nové? Musí to automaticky znamenať úspech? A boli by ste ochotní riskovať veľké peniaze, aby ste uspokojili zo pár nadšencov? Lebo Volkswagen to spravil. Ale poďme pekne po poriadku. Viete, čo je v živote najťažšie? Predsa nadviazať na úspech. V minulom dieli sme si vysvetlili ťažký pôrod pôvodného Golfu a zároveň sme si predstavili legendu Volkswagen Golf GTI. No ako sa blížila prvá 5-ročnica výroby pôvodného Volkswagenu Golf, i hneď všetkým bolo jasné, nadviazať na tento úspech bude extrémne ťažké a treba dávať pozor na to, aby si nový Volkswagen Golf udržal všetky atribúty. Úspech druhej generácie sa stal akousi povinnosťou. Vytvorilo to aj tlak na všetkých konštruktérov a dizajnérov. Totižto nová generácia musela byť rovnako praktická, musela si získať publikum rovnako ako prvá generácia a navyše musela prísť aj s niečím novým. Nezabúdajme na to, že na úspech Volkswagenu Golf reagovala aj konkurencia. Niektorí zmenili koncepciu z pohonu zadných kolies na prednú a prešli tak na rovnakú platformu, akú používal Volkswagen Golf. A to znamenalo iba jedno. Volkswagen Golf druhej generácie si nemohol dovoliť absolútne žiadnu chybu. Šéf-dizajner Volkswagenu Golf rešpektoval prvú generáciu a dizajn druhej generácie iba zjemnil, zaoblil, zmodernizoval a výsledok bol mimoriadne vydarený. Samozrejme, verzia GTI nesmela chýbať a v roku 1986 prišla na trh verzia Golf GTI 16V. Ale Golf opäť potreboval prežiť GTIčkový moment. Konkurencia totižto neustále rástla a konštruktéri aj marketéri vedeli, že Golf musia posunúť do novej dimenzie. Do oblasti, ktorú ešte konkurencia neobjavila. Do terénu. Marketéri Volkswagenu totiž vedeli, že ľudia by radi rozšírili portfólio činností, ktoré môžu vykonávať so svojím rodinným hatchbackom. Vtedy neboli SUV ani crossovery, ale iba plnohodnotné a častokrát ťažké a neobratné offroady. Tak prečo neskombinovať pohodlie a praktickú stránku klasického hatchbacku s terénnym charakterom? Práve preto na ženevskom autosalóne v roku 1989 predstavili štúdiu s názvom Volkswagen Montana. Bol to doslova terénny Golf, ktorý si síce ponechal 5-dverovú karosériu, no podvozok bol výrazne vyšší a poskytoval až 21 cm svetlej výšky. Len pre porovnanie, terénna ikona Jeep Wrangler má iba o 7 mm viac, konkrétne 21,7 cm. A tvorcovia to mysleli čisto ako provokáciu. Sériová výroba tohto modelu nebola nikdy plánovaná. Ale v roku 1990 sa začali ozývať díleri a tlačiť na manažment s tým, že majú množstvo klientov, ktorí čakajú práve na takýto model. Pripomienky boli vyslyšané a vznikol prvý crossover, teda auto, ktoré kombinuje dve odlišné koncepcie. Dnes je to síce samozrejmosť, ale kedysi bol tento model veľmi zvláštnym javom na cestách. Pamätajte na to, že to bolo ďaleko predtým, než Toyota a Honda obsadili trh s modelmi RAV4, respektíve CR-V. A Volkswagen sa rozhodol takto predzhotovené Golfy poslať priamo do Rakúska. Do závodu Magna Steyr, kde sa vyrábala a dodnes sa vyrába jedna terénna legenda. Mercedes-Benz triedy G. Spolu s rakúskymi inžiniermi navrhli a namontovali na Golf nie menej ako 438 unikátnych dielov. Najväčšou zmenou prešiel podvozok, ktorý sa postaral o dvihnutie štandardného Golfu Synchro o rovných 12 cm. Na auto putoval obrovský predný rám v štýle špeciálov z Rally Safari, nesmeli chýbať extra diaľkové svetlá a konštruktéri pre istotu pridali aj dve hmlovky. Takisto rezervné koleso bolo namontované na externom prídavnom nosiči a to bolo vtedy znakom skutočného offroadu.
Na terén bol Golf Country pripravený pancierovaním podvozka a dokonca sa myslelo aj na ochranu homokinetických kĺbov. A nesmieme zabudnúť na to najdôležitejšie. Nálepky. To, čo ostalo bez zmien, bol pohon. 1,8 litrový štvorvalec s maximálnym výkonom 98 koní bol síce o 8 koní silnejší ako štandardná verzia Syncro. No ak ste čo i len priemerne technicky zdatní, viete, že dané úpravy museli zvýšiť hmotnosť auta a to sa muselo prejaviť na dynamike. Ale nebol by to Volkswagen, keby na toto nemyslel. Medzi 438 unikátnymi dielmi bol totižto aj ľahší stály prevod, ktorý kompenzoval hmotnostný náraz, takže takto upravený Golf nestratil na dynamike. Hoci s verziou Golf Country ste sa do zákrut nevrhali tak intenzívne, ako napríklad s GTIčkom. A tak sa splnil sen mnohých dílerov Volkswagenu. Golf Country prišiel na trh, no s neuveriteľnou cenovkou 33 225 mariek, čo bolo na danú dobu a kategóriu kompaktných hatchbackov priam neuveriteľná suma. Ak by ste hľadali raritnú verziu Golfu Country, tak vám odporúčim verziu Chrome. Mala chromový predný rám a takisto chromované disky kolies a nechýbal ani luxusný interiér. Takto vybavená verzia stála neuveriteľných 42 060 mariek. Aj napriek tomu sa z tohto modelu vyrobilo a predalo nie menej ako 558 kusov. Volkswagen tak opäť dokázal, že má chuť experimentovať, dokáže vypočuť prosby svojich fanúšikov a okrem toho mal aj talent objaviť a obsadiť teritórium, ktoré iné automobilky vtedy nepovažovali za dôležité. Bolo to tak pri Golfe GTI a Golf Country doslova a do písmena založil kategóriu crossoverov. Ale nebolo to raz, čo Volkswagen Golf dostal terénne nohy. Druhýkrát, keď sa tak udialo, bolo to pre nás, Slovákov, oveľa dôležitejšie. A teraz by som sa bol schopný staviť s vami, že tento Volkswagen Golf väčšina z vás nepozná a v živote o ňom ani nič nepočula. Zrodil sa neďaleko Bratislavy, ale na to, aby sme pochopili celý jeho význam, sa predsa len musíme trošku vrátiť do histórie a opäť si predstavíme jednu osobnosť. Tá osoba sa volá Jozef Uhrík. Svoju kariéru začínal v Dubnici nad Váhom a práve toto malé slovenské mestečko môžeme pokojne považovať za Mekku slovenskej strojariny. Dubnica je síce malé mesto, no už v roku 1937 tam postavili prvú strojárskú fabriku. Príchodom druhej svetovej vojny sa pretransformovala na zbrojárskú fabriku, ktorá tam existovala až po zmenu režimu. A práve tu začínal svoju strojárskú kariéru aj Jozef Uhrík. Z Dubnice jeho kroky viedli do závodu ZTS Martin, kde už pôsobil ako generálny riaditeľ. A v roku 1990 sa stal splnomocnencom vlády pre rozvoj automobilového priemyslu. A ja iba dodávam, že našťastie. Pán Uhrík totižto reálie slovenskej strojariny dôverne poznal a napriek tomu, že v ranných 90. rokoch automobilový priemysel na Slovensku prakticky neexistoval, dokázal tento stav otočiť a dnes je Slovensko doslova automobilovou veľmocou, ktorá vyrába najväčší počet automobilov v prepočte na jedného obyvateľa. Ale tento úspech sa vonkoncom nerodil ľahko, skôr naopak. Zo začiatku to vyzeralo skôr ako spomalený film. Volkswagen síce kúpil 80% podiel v bratislavských automobilových závodoch, no ešte v roku 1993 sa tu v Devínskej Novej Vsi vyrábalo len 24 automobilov denne. Pán Uhrík a jeho tím dobre vedeli, že získať výrobný závod v podstate nebol väčší problém. Na druhej strane by sa takýto závod stal iba akousi výrobnou halou. A to nebolo hlavným cieľom. Cieľom bolo získať skúsenosti a pri získaní strategického projektu vybudovať dodávateľský reťazec u nás na Slovensku a podieľať sa aj na vývoji automobilov. Ale mohli sme byť hrdí. Pliešok Made in Slovakia sa najskôr objavil na Volkswagene Passat a neskôr aj na Volkswagene Golf. A práve Volkswagen Golf bol modlou už počas komunizmu.
a odrazu sa začal vyrábať u nás v Bratislave. A neboli to hociaké verzie, ale priamo tie najkomplikovanejšie. Rôzne individuálne úpravy sa u nás dali realizovať vďaka vysokému podielu ručnej práce. A presne to boli roky, kedy sa Volkswagen pripravoval na výrobu veľkého modelu s pohonom 4x4. Pán Uhrík tušil, že práve tento moment treba využiť a spolu s tímom iniciatívnych inžinierov potajomky a po nociach začali pracovať na funkčnom prototype väčšieho terénneho auta. Inšpiráciou im bol Volkswagen Golf Country. Podľa vzoru tohto Golfu z limitovanej edícii sa rozhodli postaviť trocha terénnejší Golf, tentokrát však nie druhej, ale tretej generácie. Na auto putovali 15-palcové disky kolies a ak sa vám dnes tieto disky zdajú malé, tak vedzte, že v danej dobe väčšie disky Volkswagen Golf jednoducho nemal. Auto bolo treba patrične rozšíriť. Širšie prahy, širšie laminátové blatníky a iná bola samozrejme aj zadná časť. V týchto miestach sa totižto konštruktéri rozhodli navariť zadnú časť Volkswagenu Golf variant. Vďaka tomu pôsobí Volkswagen háčik väčšie, robustnejšie a možno aj luxusnejšie. Určite ste si všimli tento žiarivo čierno-žltý interiér, ktorý bol pôvodne použitý z modelov Color Concept. Konštruktéri háčika totižto vedeli, že nový offroadový Volkswagen musí byť luxusný a práve preto zvolili ten najkrajší golfový interiér, ktorý namontovali samozrejme aj do Volkswagenu háčik. Jedinou zmenou voči Color Conceptu bola lakovaná palubná doska. No a jedna vec samozrejme nesmela chýbať. Nálepky. Takto zmontovaný, napulírovaný a vyleštený prototyp prezentovali nadšení inžinieri pánovi Weisgerberovi. Túto iniciatívu spočiatku považoval za zbytočnú a nepotrebnú. Po chvíli však zmenil názor a pánovi Uhríkovi prislúbil, že pošle sem do Bratislavy zodpovedného pracovníka. A tým zodpovedným pracovníkom nebol nik iný ako Martin Winterkorn. V jedného pekného letného večera pristál súkromný jet na bratislavskom letisku a pán Martin Winterkorn si osobne prišiel pozrieť Volkswagen háčik. Celkom sa mu zapáčil a po pár týždňoch prišla pozvánka, aby tento prototyp prezentovali pred predstavenstvom samotného koncernu priamo vo Wolfsburgu. Tam zasadal výbor, ktorý rozhodoval o náplni prác pre najbližšie roky. Pán Winterkorn ukázal prototyp pred komisiou, ktorej predsedal nik iný ako Ferdinand Piech. A ten povedal: Pán Winterkorn, dúfam, že už nebudete tvrdiť, že nemáte kapacita na vývoj terénny automobil. A tam vám aj spolupracovnícky tím priamo z Porsche. A tak sa začal projekt Colorado, ktorý vyústil do modelu Volkswagen Touareg. Neskôr sa pridal Porsche Cayenne a nesmieme zabudnúť ani na Audi Q7. Tieto všetky modely sa začali vyrábať výlučne v Bratislave. A za to všetko môžeme vďačiť Jozefovi Uhríkovi a jeho tímu šikovných ľudí. A samozrejme nesmieme zabudnúť ani na tento terénny Volkswagen Golf. A prečo háčik? Jednoducho je to rybárska terminológia. Ak potrebujete rybičku chytiť, predsa potrebujete ju na niečo chytiť. A väčšinou je to háčik. A mimochodom, z 24 vyrobených aut denne v roku 1993 sa výrobný závod Volkswagen Slovakia prepracoval až na vyše 7 miliónov aut vyrobených počas svojej histórie. A že tých modelov bolo, mi môžete veriť. A takýto scenár nenapíšete ani v Hollywoode.